Opäť je tu pondelok a s ním aj Giska Oňová, ktorá prišla sem k nám do štúdia Rádia Melody. Vítame ťa, zdravíme. Veľmi pekne ďakujem a ja vám prajem krásne ráno a krásny týždeň, celý týždeň. Tak. Ďakujeme. Dúfame, že bude. A pripravili sme si pre teba takú vzťahovú chuťovku a samozrejme nie úplne my, ale niekto, kto napísal na radiomelody.sk a už ho aj počujeme, je to Katka z Nitry. Ahoj. Dobrý deň, ahoj, ahoj. Dobré ránko, Katka. No. Tak, a jaký má problém? Taký pekný, veselý hlas. No, zistíme. Katka, prezrať. O čo si napísala? Veselý hlas a smutný vzťah. No, písala som o tom, že teda s partnerom sme spolu už nejaké tie roky a rozmýšľam nad tým, že ja teda nad nejakou pauzou, aj keď si myslím, že pauza väčšinou je rozchod, a neviem, ako ďalej, lebo chce sa mi bojovať stále za ten vzťah, ale mám pocit, že to je jednostranné. Ale keď príde na nejaké lámanie chleba, že či sa rozísť, tak on nechce o tom ani počuť. Tak v podstate neviem, čo mám robiť, lebo on rozchod si nepripúšťa a ja neviem, či by to prostulo možno nejaké odlúčenie na chvíľu od seba, aby sa uvedomil, alebo sa neuvedomil. No, takže či by pauza pomohla, tak to znamená otázka. No, Katka, ja počúvam so zatajeným dýchom, pretože to je pre mňa problém, ktorý ja som o takomto ani nepočula. Akože pauza, čo to je, že pauza? Ty si toto vymyslela, moja? Ja som to nevymyslela. No, a kto to vymyslel? Ja mám hlavne myšlienku, on teda, že či tu pomôže nejaké odlúčenie. Na chvíľku si oddychnúť od seba možno. No, povedzme, že na pol roka. Joj, Katka. A ja si s niekým iným, čo? Nie. Katka, no, moja neviem, zlata. Čo robiť, no. No, ja neviem, no ja sa na to pozerám ako predsa len žena s mnohými skúsenosťami a už vo vyššom veku, ale také niečo sme nepoznali. Teda počula som v dávnych dobách, raz jedna moja suseda povedala, že oni sa spolu nebavia, oni sa pohádali, ale za to v posteli fungujú. Ani to som si nevedela predstaviť. Hovorím, pre Boha živého, veď tam musí byť harmónia v posteli ako vo filharmónii. To sa nedá len tak halabala, čiže všetko so všetkým súvisí. A tebe ty váhaš, alebo jednoducho ty cítiš vo svojom vnútri, že nedostávaš dostatok lásky, alebo na základe čoho ti toto napadlo? A v podstate asi áno. Áno. Už to asi išlo do nejakých všetných kolají a po zmenení teda ani manželia, tak vlastne sa obávam, čo bude ďalej potom. Mm-hmm. A koľko máš, pardon, Katuška, to, Katuška, koľko máš rokov? No, tak už je to tak zazený tom, 34. No, tak áno. Vtedy... Potešila niektorých. Ale áno, však... Taká je pravda, no. Taká je pravda, ale to je fantastický vek. Aj na to, že niečo ukončiť, ale aj na to, a že niečo nové začať. Pozrite sa, pozri sa, Katka. Keď on tiak nevyvíja, nenavrhol ti, že no mali by sme sa zobrať, alebo nemá s tebou nejaké plány, alebo nehovorili ste napríklad o deťoch? No, hovorili sme o svadbe, ale ja som povedala, že pokiaľ to je takto, on by si ma chcel zobrať, ale ja v tom nevidím zmysel. Keď sa niektoré veci nezmenia, ale ja mám pocit, že on ma počúva a aj chce na tom robiť, ale ako náhle príde na lamanie chleba, tam to vypúšťa. Tak neviem, že čím... Čiže len rečí, hej? Len rečí, žiadne činy. No, ja si myslím, že urobí jedno veľké prekvapko pre neho. No. Uvar niečo dobré, podľa môjho receptu nejakého nájdi. Láska ide cez žalúdok, hej? Áno, zapál sviečku a teraz hovorí a... Teraz poďme, ale úprimne, nerobme divadlo, lebo životy máme len jedny. Teda jeden život, áno? Aj ty, aj ja. Ja mám svoj vek, ty máš svoj vek. Ja mám taký a taký problém. Necítim dostatok lásky. Od chlapa by som potrebovala, aby som sa o neho mohla oprieť. Od teba to nejde. Ako to cítiš ty? A ešte ti poviem, Katka, veľmi... ho nezmeníš. To, čo si videla doteraz, nemyslí si, že na základe toho rozhovoru sa to úplne zmení, ale
uvidíš, ako sa k tomu vyjadri on. Možno, že on tiež takisto bojuje a váha, že či ty si tá pravá, vieš? Netreba si vždy myslieť, že je to len opačne. Čiže jeden úplne otvorený rozhovor a priateľský rozchod v prípade, že nemáš pocit, že áno, ten by mal byť ten vyvolený. Takže žiadne pauzy. Ja osobne pauzy neuznávam. Ja neviem si, totiž to behom pauzy, čo by to znamenalo? Že sa odsťahuje? Alebo, že budeš mať zatiaľ niekoho iného a keď zistíš, že to nie je to, čo chceš, tak sa vrátiš. Zadne dvierka, no. Áno, tak to je veľké riziko. Pauza je veľké riziko. Nechoďte do pauzy. Žiadna pauza. Buď alebo. Napísala aj posluchačka Helena, že ona mala pauzu pred 8 rokmi a dodnes trvá. Takže áno, bol to rozchod. Ale zasa, aby sme to možno takto úplne nedehonestovali. Ďakujem, tak napríklad Martula, že pauza nemusí definitívne znamenať rozchod. Ono záleží, kedy tá pauza príde a že oni boli od seba na začiatku vzťahu asi mesiac, potom ju požiadal o ruku a momentálne sú spolu 28 rokov. V tomto prípade teda pauza pomohla. Počkaj, tam bola kde pauza? Hneď na začiatku vzťahu asi mesiac. Aha. A asi je rozdiel teda, kedy tá pauza príde. Presne tak, akom veku, kedy. Uh-huh. Či už spolu bývajú, alebo nebývajú. Lebo napríklad, keď sú spolu už, tak pauza, to by znamenalo, že vysťahuj sa, odíď mi z očí. Ano. A potom, kto komu zavolá prvý. Čo tak môžeš teda. Je to asi hlúposť. Už som sa rozhodol. Ale ako Giska povedala Katka, že urobiť možno takú šokovú terapiu, že urobiť teda najskôr nejakú sviečku, večeru, urobiť sviečku. Najskôr urobiť sviečku. Zapaliť. Rozno ju aj kúpiť. A potom teda na ňo vybalíš to, že ano. Prečo, za čo, ako mieniš pokračovať a on už sa nejako vykryštalizuje, vymačkne. Aj on musí povedať, ako si predstavuje život s ňou, alebo čo očakáva od spoločného nažívania a takisto aj ona. A nepriprav ho na to vôbec, práve ako si povedal Lukáško, to musí byť šok. Šok. Mm-hmm. Šoková terapia. Že nech pravdivo odpovedá a nech je to také úprimné. Ano. A lampa do tváre ešte. A dívaj sa mu hlboko do očí. A vieš čo? Ty už vieš vlastne odpoveď. Uvidíš, správne sa rozhodneš. Asi áno, len človek to niekedy možno potrebuje počuť z iných neutrálnych strán. No. No. Každopádne ďakujem. Veľmi ti želáme. Veľa dôvodov na radosť. Dávam vedieť, ako to dopadne. Daj. Ďakujeme pekne, Katka. Pozdravujeme do Nitry. Nech to dobre dopadne. Ahoj. A tak ako Katka, aj vy môžete napísať. Možno riešite nejaký vzťahový problém, alebo v práci niečo s deťmi. Alebo niečo rodinné medzi svokrovcami, súrodencami. Toho je dosť, no. Hej? Čiže ja vlastne tu budem fungovať naďalej ako taká svokra. Áno, áno. Takže ideš, riešiš. Idem a riešim. Tak pokojne sa ozvite cez Rádio Melody SK. Giska, tebe ďakujeme aj za dnešné rady a informácie. Tešíme sa opäť takto o týždeň v pondelok v Rádiu Melody. Dáme si týždňovú pauzu. Tak. Dajme.